Ahojte, nachádzame sa na Bielej skale a už máme aj vykopanú dieru, kde vložím veci, ktoré bude mať ten, kto si to nájde. Samozrejme do videa ešte dáme nejaké indície, aby ste to vedeli nájsť, takže ako prvé, poď bližšie, ako prvé tam bude ruský nôž Kizzler Supreme Vega. Vyzerá tak, otvorím. Ďalej nerezová fľaša Klean Canteen 1,6 litra, má objem, má takéto veko plastové a môžete si to zavesiť na karabínu a nosiť na ruksaku alebo na opasku, ako chcete. A ďalej to bude šiltovka od značky DDH Mox, ale už vidíte, že tá farba je taká vypoznutá, ako bolo uvedené na príspevku na Instagrame, je to opotrebované vybavenie, takže všetko to dám do igelitu, zaviažem to a následne to dám do jamy, ktorú vlastne ukryjeme, ešte zahrabeme listím a ten z vás, kto vlastne nájde tieto veci alebo vybavenie, tak mi potom napíšte, že to už máte, aby som vedel informovať ďalších ľudí, že nech tu zbytočne nechodia, alebo ak chce a chcú, tak nech sa prejdú. Tak ja to pekne takto zakopem. Preto som to dal do igelitu, preto, aby sa tam nedostal nejaký border, alebo aby to nenavlhlo. Takže teraz to zakopem. Tak. No a samozrejme ešte nahážem trošku lístie. Dobre. Aby som vám to trochu uľahčil, tak vlastne do stroju toho, kde je tá diera, zapichnem takýto patík, aby ste to vedeli dohľadať trošku ľahšie. A nachádzame sa už skoro hore na Bielej skale, tak sa po trošku prejdete. Čaute.